nás do zavrací, nakoľko ste si fajne vylajkovali prvý díl Kuchára z traktora, kedy sme robili žemle, tak sľubovaný chlebík je tady. Dneska aj budeme potrebovať v prvom rade váhu, v druhom rade vajdlínek, ktorým si vymýšame cestičko a necháme ho nakysnúť. V ďalším rade budeme potrebovať múku, z ktorej vlastne budeme robiť cesto. Ja dneska použijem T650 hladkú. Väčšinou používam obyčajnú hladkú, najmä takúto 0,0, špeciál extra, ale tu si dneska použijeme na posypání. V ďalším rade budeme potrebovať dneska zas 2,5 deci mléčka, ktoré si dáme do vlažného stavu. A potom do toho mléčka dáme kvasnice, dáme iba polovičku. Minule som sa pomýlil, ne 12 gramov, ale 21 gramov je polovička, takže opravujem sa. A cukr, ja ho mám v kávovej dózi, to ste si mohli minule všimnúť. A budeme potrebovať ešte aj sůl a deštičku na vyválaní. No a v poslednom rade plech, ktorý tu čo nemám, zapomnel som ho v kuchyni. A budeme potrebovať pečici papier, na ktorom si potom všetko to vlastne dáme na plech a hlavne lyžičku. Takže ideme na to! Takže v prvom rade si ideme spraviť cesto a použijeme múku. Takže váhu mám vynulovanú. Dáme tam také minulé 278. 279. To je jedno. Takže potrebujeme si múku. Musíme pomaličky usýpať, tak aby sme mali 778 gramov. Na koľko budeme použiť len pol kila. Alebo kilo. Skúsime z kila, nech je prdel. Takže kilo 280, jo? Pardon, kilo 278. No a máme kilo 280, to je 2-3 gramy, není rozdiel. Dobre, to máme múku teraz. Do tej múky idú tým pádem 2 lyžičky soli, čiže 1, 2 a dáme tam takisto 2 lyžičky cukru. 1 a 2. Cukr si ešte necháme, to si odložíme, pretože teraz nás čeká mléčko, ktoré si idem ohriť. Do toho mléčka budú kvasnice a cukr. Dobre, ja ho idem dať ohriť a som hneď zpátky. Takže mléčinko máme už vlažné, takže teraz si do neho dáme. Ale jak detsko sa mi hrať výžírov. Takže skúsime oddeliť tak púlku. To by teraz polovička. Dobre. Druhú púlku si schováme do ledničky a teraz do toho mléčenka si dáme lyžičku cukru, dáme dve, dáme jednu. Aj keď je to na kilo, necháme jednu. Tak necháme jednu a
lyžičku, kterou máme na cesto, tak si to trošku premíšáme. Já jsem to minule zapomněl míšat. Ale mělo by se to aj premíšat, aby se to lehce zaktilo. No a nebudeme ještě očekat. Nebudeme čekat ještě 15 minut, ale počkáme, než se nám tam spraví taká fajnová pěnečka, takže až se objaví pěna, tak se vám pozvu. Jo, takže už nám to pěkně vykvasilo, můžete se podívat. Říká se tomu kvásek, ale není to taky kvásek, jak je ten kvásek, který týden vlastně si tvoríte, ale to je taky rychlo kvásek a vypadá takto pěkně. Nemám to jak poradně zazumovat, lebo ale tak to nějak by měl vypadat. Já vám to můžem takto zaostřit, nech to lepší vidíte. Tak. Jak to vidí, tak to pěkně vypadá. Tak, no a my si to budeme včul spravit. Ale jako jak aj minule, tak aj včul jsem zapomněl na drastu. Dáme si tentokrát celou nedrvenou. Dáme si tam trošku rastce. No a se ještě zkontrolujem. To má dobře zaostrené, aby se to dobře viděli. Paráda. Super, máme to dobře zaostrené. Takže, čo si dám? Pěkně vylejeme s tím, že já si ještě nachystám moju lyžicu. Já tu mám. No a budeme si to buď lyžicu, ale potom už keď to cesto bude trošku také lepší, tak si ho vymíšame ručky. Takže pokojete na to mléčenko. Jinak je to, dneska jsem použil trošku teplejší mléko, takže to aj rýchlejší naběhlo ten kvas, aj bude kvalitnější. No, tak toto nějak vypadá, můžete si všimnout. A jdeme to čil pěkně. Spojíme všecko. Doufám, že to mléka bude dost. To už to vytrčeče. To nebude málo. Doufám, že ne, čeče. Asi to aj bude málo. To bude málo. Počka, neměla tam mít celá kocka? Asi měla, takže si ještě si spravíme jedno. Měla jít asi celá, ale to nevadí, to vyladíme. Nevadí, tuto zmes si čo za to necháme. A, bo já jsem minule robil z pol kila a čo robím z kila, takže tím pádem musím dát dvojnásobek toho, co bylo. Takže já si ještě zajdem ohlít mléčko a dáme si ještě kvasy. Jeden kvásek a ten dáme, to je tak fajnoučka. Dobre, takže já si jdem ještě ohlít mléčko, dáme tam tu druhou polovičku. Počkej, vlastně my keď jsme dobili půl kilový, ten co byl v šortě, tak tam bylo třeba polovičku. Tady třeba celu. Tak, jdeme si ohlít ještě mléčenko a hned jsem zpátky. Takže, druhý kvásek máme hotový. Takže ten si pridáme a domíšame to tak, jak je treba. Nám krásne tež vykysel, krásna pienečka pevná. Takže to dolejeme a čo už by to malo byť dostatek všetkého, co treba. Povedal, čo som to aj premýšľoval, cukr nám zostal na spodu. Nevadí, vymíšame si to. Čo by malo byť všetkého dosť. Maximálně bude třeba ještě vyběhnout si pro vlažnou vodu. To bude možná, že ještě třeba. My jsme to neměli také suché. No, s těma dvěma kváskama nám to pěkně bude vykysat. Bude fajnové. No a my si vyběhneme ještě pro tu vodičku. Takže já jsem za minutku zpátky. Takže vodičku máme donesenou.
No, trošku si tam dáme tej vody. Tak to asi trochu. Tak, trošku si to ešte takto vymiešame, aby sa nám tá múka spojila. Tak, aby sme to mali také fajné mazlavé a potom dáme ešte trošku múky, pridáme, aby to bolo také fajnové scelené cestičko, lebo ono má byť také vláčne. Zatáto máme tak trošku víc. Zatáto máme také moc tuhé to cesto, aby sa to lepší spracovalo, aby to nebolo také moc tuhé. Tak, už sa nám to trošku poprepájalo, tak jak potrebujeme. Je paráda. Som hodne rád, že sa nám to pekne začalo prepájať. No, čiže si tam dáme trošku múky. Ne, aby to bolo zase suché, ale kvôli tomu, aby to bolo také vláčnejšie to cesto. No a už bude treba to asi aj spracovávať ručne a ne z lyžičku. Ja si trošku pomočím. Tak. Tak to pomasírujeme pekne to cestíčko. Dobre, treba asi více múky, lebo sa to už lepí bez moc. Najskôr sa nám to nechcelo lepiť a všu sa nám to lepí aj moc. Ono práve, že bolo treba, aby sa to lepilo z toho dôvodu, aby to cesto bolo pekne v celku. Sa nám trošku více lepí, ináč umúvam sa za mnou záhoráčka. Trošku sa začal rozčulovať, lebo bola to pani Záhoráková aj s malým záhoráčkem. Ide ma podívať počas natáčania. Tak omlúvam sa za to, že sa malý začal rozčulovať. Minule som natáčal, keď spínkal, teraz byl hore. Takže sa začal ozývať, že je tady také. No tak vy záhoráci ste na to zvyknutí, že malého je čuť. Tak. Ty kokos, aj tak sa to lepí ešte, jak sa patrí. Ale nelep sa to okolo. Málo som si pomôčnil ruku. No, málo som si ju pomôčnil. Potom tak vypadá. Čiže si ho nemám jak pomúčim, lebo tak toto si čo dáme dole z ruky a tak domíšame si cestičku tak, jak potrebujeme. S tým, že my ho potrebujeme, aby bylo je trošku také vláčne a aby sa dobre tvarovalo. Takže toto, títo žmolky, ktoré ja teraz som narobil z tej múky, my si ich pekne zebereme do toho cestička. Tak, pekne ho vymasírujeme. No, to je ona. No, už začína byť také vláčné. To je ona. To je presne to, co potrebujeme. Potrebujeme, aby bylo také vláčne to cestičko, aby sa s ním dobre robilo. Máme ho trošku tuší ešte. Dobre bude už. Jemne mu dáme vodičky. Tak, ešte trošku tak. Ono sa musí krásne odlepovať od misky to cesto. Takže takto. Vidíte? Tak to musí pekne pretekať, ale ak si je ešte také, že furt je také tuhšie. Voda nám na to už moc nepomôže, to skôr
už si to dáme trošku ešte mňuky. No, čo by malo byť akorát. Zo vymiešané. Tak, to je ono. Nakoniec si ho potom ešte pomúčnime a necháme ho zase hodinku na teple kysnúť. Takže čo už je také fajnovúčke. On síce sa trošku dosť lepí, ale tým, že je tam aj vícej múky datej, tak je to také trošku inač. Tak, to je ona. Tak. Ona, ja som to robil minule z lyžičku a robilo sa to lepšie než tú ruku, ale tak co už, no, čo, to musí z ruku trošku pomasírkovať. No, ja som to ešte chvíľku mísil, aby to mělo taký fajný tvar, aký mám jed. Tak, lebo my ho potrebujeme, aby už pekne držalo po kope, sice nedrží úplne 100%, ale to nevadí, to už sa doladí. No, dobre bude. No a teraz ho už len pomúčnime a necháme ho asi tak hodinku, necháme, nech nám pekne vykysne takéto pekné, také fajné vláčne, vláčne, ja bych to nenazval vláčne, ale také proste, aby sa dalo s ním aj tvarovať a tak. Takže si to len tak osypeme múku, aby to mohlo pracovať. Si trošku takto stáhneme do prostriedka. Tak. Super. A omúčnime si ho. A necháme ho. Vykysme s tým, že si ho nadekrejeme a používam na to, jak som říkal v minulém videu, používam na to alobal, pretože ten perfektne dokáže tesniť vlastný tepla. Takže dáme si alobalík a šup s tým na teplé místo na hodinku. A po hodinke si už spravíme pekný tvar chlebíka, ten necháme ešte vykysnúť tak pol hodinky a budeme s ním do rúre. Takže ja sa vám ozvem za hodinku, až bude cesto pekne vykysnuté. Takže cestičko nám vykyslo. Také fajnové, kúkajte na to. No, nachystáme si desečku. Si pomúčnime. A vzhľadem na to, aké je to cesto veľké, tak asi bude ideálne spraviť chlebíky 2, čiže 2 také menší budú. Ono, ja bych spravil aj jeden veľký, ale problém je ten, že mám malý plech na to. To je ten najväčší problém, že mám na to malý plech. A na ten plech sa mi 2 nevejdu, takže budeme to musieť spraviť tak, že sa takto pekne opatrne vyklopíme cestičko a budeme si musieť rozdeliť na dvie. O, to by bylo chleba. Bylo aj moc veľké, takže si ho musíme tady niekde v púlke. Si ho zabudem namúčiť, že? Máme dosť púlky na deske. Pomúčime a pekne rozpúlime. Si ho rozpúlime, to cestičko. Tak. Rozpúlame, toto si dáme zatať bokem. To necháme ešte zrád. No a toto bude jeden chlebík. Takže trošku pomúčime. Se s tým lepšie pracovalo. No. Prikládame. Tak.
si trošku musíme tak ešte vymasírovať, aby sa dobre nafúklo. My ho aj tak musíme ešte nechať chvíľačku vykysnúť, takže tak či tak bude treba ho nechať ešte trošku oddychnúť to cestičko, takže no a tady toto musíme spraviť tak, jak to bolo pri tých bosňáčkoch, takže tak toto, tento vršek. Vršek si pekne stáhneme. Tak. Tak, sem, no a tady táto vrchná časť, to bude tá, ktorá nám vlastne ostane. To bude tá časť, ktorá bude v plechu na vrchu, pretože až by sa nám to rozpadlo. My potrebujeme práve, že pekne rovnú plochu. Myslím, že tady títo kraje si tiež ešte to pekne zatáhneme, aj tento. Aby sme to mali pekne celistvé. Tak. Musíme to pekne tak pozatahovať. Tak, to je ono. No, a takto pekne všetko vytvarujeme. Tak ešte ho necháme potom chvíľečku, nech nám to ešte dokysne trošku to cestičko, lebo my ho musíme ešte nechať trošičku vykysnúť, tak sme nechávali aj tie žemle, že sa nechávali potom ešte po vytvarovaní sa ešte nechávali pekne dokysnú. Tak, dobre, dobrý. Ešte kúsek zmenšíme. Lebo ja keď ho takto ešte vymasírujem, tak on aj tak ešte pri tém kysnutí aj tú chvíľečku, aj potom v rúri, on ešte sa zväčší, takže. Tak, tak to bude fajnový. To si ešte dáme do prostriedka ten spoj. Ten spoj ideálne si nechať v prostriedku, pretože keď ho máte na kraji, tak môže sa stať, že často kysnutia na plechu sa vám to otvore, takže spoj musíme vždycky na spodku. Takže toto bude náš fajnový chlebíček. Takže necháme ho takto. Pekne vytvarujeme. Tak, fajne. Tu máme spoj. Spoj máme tu, takže spoj si necháme pekne na prostriedek. No a ešte bude treba ho potriť vodičku a dať ho na plech. Nechať ho na plechu chvíľku vykysnúť. Takže ja si ešte nachystám papier na pečení. A dobiehnem si proplech. To som si moc odroloval. Tak. No a čo máme tu výhodu, že tu máme nožiček, takže si to môžeme pekne takto narezať. No co je? Co nestřelí ten papír? Aha, žila šiše, paráda. Tak, super. Takže my si to takto nachystáme na ten papír. Ja ešte vybehnem proplech a potreme ho vodičku a necháme ho, nech sa nám peče, s tým, že necháme si, aby na vrchu bola taká fajnová krústa, s tým, že ešte musíme spraviť jeden zárez, druhý zárez, tretí,
tyto záreze sú dôležité najmä kvôli tému, aby sa ten chlebík neotvíral na bokoch, ale aby sa nám tento vršek, aby sa nám pekne otevrel. Toto sa nám pekne tak otevre, lebo ten chlebík sa nám ešte nafúkne. Asi tak, neviem, tak to bude dlhý a tak to by mal byť vysoký a takto nejak široký, takže bude to tak akurát. Takže ja si idem proplech a zároveň si nachystám vodičku na potríky, takže zamýkujem spát. No, takže plech máme už donesený. Ten máme tady. Trošku je vlhký, ale to nevadí. Takže si to takto preložíme. Vidíte, už nám trošku aj podkysel ten chlebík. Což je dobré, že nám trošku podkysel. A my si ho ešte pekne ponatíráme vodu. To tak nejak to lepšie vidíte. Musíme komplet celý, aby nám to vytvorilo takú fajnovú krústičku. Takú chrumkavú krústu, aby nám to spravilo takú... Ne krústu, ale jak bych to povedal... Takú škrupinku. Jak na vajíčku, takú škrupku. Aby byl krásne chrumkavúčký ten chlebík na vrchu a aby to bolo fajné. No, dúfam, že to bude fajnové. Myslím, že cestičko Štilek odpočíval nejakých 15 minút, lebo ešte som byl pani Záhorákovej pomôcť s malým Záhorákem. Dobre, takže to máme nachystané. Už nám to teda aj trošku vykyslo po tých 15 minútach. No a už len na 15 minút na 225 a po 15 minútach na pol hodiny na 200 stupňov. Takže ideme s tým do pece, do rúre, s takýmto krásnym chlebičkem. Takže ideme to do pec a jak bude upečený, tak sa vám znova prihlásim, ukážeme si ho a potom video pro členu, další bude druhý chlebík. Dobre, potom už pro členu, ty ho budeme skúrej, ten part 2 a vy si potom na part 2 počkáte. Máme hotový, vypadá takto, ono nevím, či byl dlouho v té rúry, alebo proč, ale je trošku taký smedý, to už, ale tak dá se povedať, že chrumkavý bude dost, takže paráda. Tak ho dáme ho pod onu, pod utěrku. To je značí pod papírovou, pod látkovou. Pálič. Tak to si aspoň ukážeme. Tak to pěkně vypadá ten chlebíček. Len pálí ještě. Já ho pálíš, hodně pálíš, chlapče. Takže chlebíček nám už aj ochládil. Takže se můžeme dát aj bokem. Nechal jsem ho trošku nadekrytý, sice papírovou utěrku, ale to nevadí. Je krásně mňakunký, si můžete všimnout, že to je krásný mňakučky. A na vrchu je krásně chrumkavučky. Takže počujte si ten zvuk. Takže fajnovučky. No, já bych spravil asi prvý rez. Sice trošku tady se lupe ta kurčička, lebo taká fajnová. No, spravíme ještě prvý rez. Takže, jak to říká, to vždycky robívá, vždycky krížeček. A nakrojíme si ho pěkně. Abyste viděli, jak vypadá. No, tak to fajně vypadá. A vůňa. Lusk. Takže chlebíček hotový. A necháme ho ostydnout už úplně. Lebo teraz ještě trošku taky teplejší. Tak ho necháme ostydnout úplně a můžeme si dát. Takže jestli se vám video líbilo, pasněte like, odběr, odebírajte paní Záhorákovou, odebírajte
Janka, JZD Orava. No a ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalším videjku, najmä pri rohlíčkoch, ktoré môžete si ešte všimnúť. Tí budú v ďalším videu. Uvidíte, pripravuje ich, takže člené už to videli to videjko. Vy ešte ne, vy si musíte počkať ostatní. No a co víc dodať? Každopádne, dík, že ste sledovali, v popise máte linky na produkty od firmy Giants, keby ste mňa chceli nejak podporiť, alebo členstve, aby ste mali video z kúrej, najmä tomu rohlíčky, alebo ďalšie videá. No a na mňa to bude všetko, takže mýjte sa, horáci, a čau.